dnešný večer. Vítam aj Yehudu Tagara a vítam aj seba, ja som Jana Mudrá. A teším sa, že budeme mať seminár o tom, ako je možné obnoviť chuť do života. So tonight we'll have the seminar with Yehuda on the renewing the will to life. So I'm curious to hear what you are coming up with. Tento seminár sa skladá z takých dvoch, možno že až troch častí. V úvode Yehuda prinesie svoj pohľad na túto tému. Potom veríme, že bude niekto odvážny dobrovoľník, kto by chcel vyskúšať psychofoneticky, ako sa dá s touto témou pracovať prakticky. A potom necháme priestor aj na diskusiu. So we will have a few parts tonight, several parts. At first Yehuda will introduce the topic and then there will be space for questions, space if there is a volunteer to demonstrate psychophonetics work. Yehuda je vlastne tvorca psychofonetiky, je hlavný lektor v Škole Empatie a je vlastne terapeut, coach, ktorý s metodou, ktorú vytvoril už 30 rokov, pracuje v rôznych krajinách sveta a na Slovensku už 10 rokov pôsobí v Škole Empatie. So Yehuda is a psychotherapist, coach, consultant who created Psychophonetics, and he's been working with it for the past 30 years and at least 10 years in Slovakia in Skola Empathy. Takže priatelia, prosíme vás, kto si môžete zapnúť kamery a vypnúť mikrofóny, tak nás potešíte, že vás uvidíme. Ronička, prosím ťa, zapni nahrávanie. Nahrávať budeme hlavne Yehudu, že vás nie. Ak niekto bude chcieť sa nechať nahrať, tak aj ja ho nahráme. Čo by nie. So we will be recording this for Yehuda's YouTube channel. Recording in progress. Mainly the part of theoretical introduction, and then we will see if we record something more or not. So can you repeat the title for the recording? Yeah. So the title of the seminar is Renewal of Will to Live. Čiže seminár s názvom Chuť do života, ako získať späť chuť do života, práve začína. Tešíme sa, že ste tu s nami a že ste tu na Tolsté 3 a že ste s nami na Zoome. Thank you, Janka. Thank you for your interest. It must be Easter time for such a topic to come up. Myslím si, že táto téma sa tu objavila v súvislosti s Veľkou nocou. Because this is very much an Easter topic. Táto téma je naozaj taká veľkonočná téma. And it's huge. Je obrovská. And so when I faced this topic, when it was chosen, I realized that I'm facing a huge topic. Ja keď som sa pozrel na tú tému, som si uvedomil, že to je obrovská téma. I would never feel completely prepared for it. Nikdy myslím, že nebudem sa cítiť na ňu úplne pripravený. But I couldn't say no. Ale nedalo sa povedať nie. Because underlying everything that people struggle with, there is this will to live, or losing the will to live. Pretože pod tými témami, s ktorými ľudia zápasia, sa nachádza práve táto chuť do života alebo strata chuti do života. It's very personal. Je to veľmi osobné. The will to live is the strongest will of all. Vôľa žiť je tá najsilnejšia vôľa zo všetkých. For people and for nature. Či už pre ľudí alebo pre prírodu. We wouldn't be here without it. A neboli by sme tu bez tejto vôle. It's the most fundamental
instinct, the most fundamental will of all living beings. Je to taký najzákladnejší inštinkt, alebo tá najzákladnejšia vôľa všetkých živých bytostí. And yet, in the case of human being, it's also one of the most vulnerable ones. A zároveň je to taká najcitlivejšia alebo najzraniteľnejšia časť vôle. I don't know anybody who doesn't lose it from time to time. Nepoznám nikoho, kto by o tú vôľu žiť z času na čas neprichádzal. The history of people losing the will to live goes back thousands of years. A tá história ľudí, ako ide až veľmi, veľmi ďaleko, tisícky rokov, až tam sa vieme pozrieť na to, že aj tam tí ľudia prichádzali o vôľu žiť. When people lose it, how do we pick it up? Čiže otázka znie, že keď túto chuť, vôľu do života niekto príde, ako sa dá znovu obnoviť. And we cannot pick it up for them. A ak by sme sa snažili im pomôcť tak, že my to budeme nejako obnovovať za nich, nedá sa to. The will to live is an internal structure, cannot be propped up from outside. Tá vôľa žiť je vnútorná štruktúra a nemôže sa opierať o nejaké vonkajšie opory. What can we do for loved ones or for people in our care when they lose it? What can we do for them? Čo by sme mohli urobiť pre tých, ktorých milujeme, alebo pre tých, o ktorých sa staráme, keď oni o túto chuť do života, či voľu do života prídu? Well, there's some fundamental choices in life that you have to make in order to be at all in a position to help people to find again the will to live. Čiže sú isté voľby v našom živote, ktoré musíme urobiť, ak sa chceme ocitnúť v tej pozícii, že naozaj môžeme druhému človeku pomôcť obnoviť jeho vôľu do života. And I want to expose these fundamental choices now of what it takes to be a helper for people who lose the will to live. Ja chcem tieto voľby tak poodhaliť, aby nám bolo jasné, čo potrebujeme urobiť, ak chceme niekomu takémuto pomôcť. It's not just for therapists. A teraz to nemyslím len pre terapeutov. It's primarily for parents of teenagers. Je to najmä pre rodičov tínedžerov. It's for all educators. Je to pre všetkých učiteľov. It's for all friends. Všetkých priateľov. So it's a universal question. Takže je to taká univerzálna otázka. And there's no chance to help people who lose the will to live if you cannot do it for yourself. A nemáte šancu pomôcť druhému obnoviť jeho chuť do života, ak to neviete spraviť najprv pre seba. We are a part of the welcoming committee for life. Že my sme súčasť tej uvítacej komisie, ktorá môže druhých privítať v živote. Parents. Myslím teraz rodičov. The major welcoming committee. To je tá hlavná uvítacia komisia. Or non-welcoming committee. Alebo na druhej strane to môže byť aj neuvítacia komisia. When parents cannot be the welcoming committee for life, this can become serious cloud over the will to live in the future. Ak rodičom sa nepodarí byť tou uvítacou komisiou pre dieťa, ktoré sa narodí, tak to môže byť vážny mrak alebo vážny oblak pre toho mladého človeka v budúcnosti. But it's really for everybody who want to have a positive effect on other people's lives. Ale ja to dnes chcem smerovať v podstate pre každého, kto chce mať nejaký pozitívny efekt, pozitívny vplyv na druhých ľudí. How come the most powerful drive in human life is at the same time the most vulnerable one? Ako je možné, že ten najsilnejší pud v ľudskom živote je zároveň ten najkrehkejší? What is the point of leverage
that you can lean on to lift people from the despair of losing the will to live. Takže keď niekto je naozaj zúfalý a stratil tú vôľu žiť, aký je ten bod, o ktorý sa môžeme oprieť, keď mu chceme pomôcť, aby to opäť našiel? What can you lean on? O čo sa viete oprieť? To lift people's will to live. Keď chcete pomôcť druhému pozdvihnúť jeho vôľu žiť. The difficult answer is basically you cannot do it. The difficult answer. Tak tá ťažká odpoveď znie, že vlastne sa to nedá spraviť. But you can be helpful in encouraging people to do it for themselves or not. Ale dá sa byť buď nápomocným tej podpore druhého človeka, aby to urobil pre seba, alebo dá sa byť nenápomocným. And the ability to do it beyond technicalities is an inner choice about your attitude for the choice to be alive. A tá schopnosť vlastne závisí od takej vnútornej voľby, ktorú máme v prístupe od ten výber, ktorý robíme, že chceme žiť my vnútorne. Is it a choice to be alive? Je to teda voľba byť nažive? Or is it just a biological coincidence? Alebo je to nejaká biologická náhoda? Are we the riders and the co-creators of life or the victims of life? Sme tí, ktorí tvoria si svoj život, alebo sme tí, ktorí sú obeťami svojho života? Or survivors of life? Alebo sme tí preživší? Well, nobody survived life anyway. Ten život aj tak nikto neprežije. Nobody survives life. Nikto nie je ten, kto by prežil život. It's a kamikaze trip. Je to taký kamikaze trip. If anybody is being born expecting to live forever, they're just not informed. Ak sa niekto narodil s tým, že čaká, že na veky tu bude, tak len nemá dosť informácií. It's not a contract. To nie je ten kontrakt. We're going to die from it. Teda my zomrieme. It's a mortal disease, life. People die from it. Ten život je smrteľná choroba a ľudia zomierajú. Nobody survives it, so what's the point? Nikto to neprežije, tak čo vlastne tu robíme? So, the solution for most people is just to avoid the question until there is no choice, but you have to face it. Veľa ľudí má riešenie v tom, že vyhne sa tej otázke, až kým už sa nedá vyhnúť tej otázke. But that's the life of a coward. Ale podľa mňa to je život zbabelca. Courage is philosophy. Odvaha je filozofia. The founder of philosophy defined the purpose of philosophy to be prepared to die. Zakladateľ filozofie definoval účel každej filozofie ako byť pripravený na život. So, philosophy is the preparation for death. Čiže filozofia je príprava na smrť. According to Socrates. Podľa Sokrata. So, when you come to the question of death and life and the will to live, we are all philosophers. Takže čo sa týka otázky smrti a vôle žiť, a teda života ako takého, sme všetci filozofmi. Or cynics. Alebo sme cynikmi. Choose. Môžete si vybrať. But you cannot avoid it, eventually. Ale nedá sa tomu nakoniec vyhnúť. So, I'm giving you my teza Chcem vám dať moju tézu. tonight. Because if I didn't have an answer for this question about the will to live, if I didn't have an answer for myself, I couldn't be a counsellor. Čiže vám chcem dať tú moju tézu na dnes večer, pretože ak by som nemal tú moju vlastnú odpoveď na túto otázku, tak by som nemohol robiť to, čo robím, a to je counseling. What's the question? Teda, aká je tá moja otázka? Is being alive a choice or a coincidence? To, že sme sa narodili, je to voľba, alebo je to náhoda? Is remembering the will to live the fundamental reality or an illusion?
A to spomenutie si na vôľu žiť, je to nejaká ilúzia, alebo je to skutočnosť? Either a fundamental answer for this question before we even ask it, which is the reason we are being born. And I need to understand this. Is there a basic reality that there is a reason to be alive as a foundation of our life? And we ask the questions later. OK, takže existuje taký dôvod, prečo sme sa narodili, bez ohľadu na tú otázku, že tá otázka môže prísť potom. Je to nejaká ilúzia si myslieť, že je dôvod, prečo sme tu, alebo je to fakt realita? So, this is my teza here. Takže moja téza znie takto. To be born is a choice. Narodiť sa je voľba. I have no doubt about it. Nemám pochyb o tom. I'm here in life because I chose to be here in life. Som tu v mojom živote, lebo som si to vybral. But I cannot prove it scientifically. Ale neviem to vedecky dokázať. I don't even try. Ani sa o to nesnažím. I present it to you as a choice. Ale ja vám to dávam pred vás ako možnosť voľby. You can choose that you didn't choose it. Môžete si vybrať, že ste si nevybrali sa narodiť. You can choose to live as if it is just coincidence and you are a victim of this and it's not your fault. Môžete si vybrať, že ste sa tu ocitli náhodou, ste tu taká obeť tohto života, nevybrali ste si to. And then all you have to do is to spend your life minimizing pain and maximizing pleasure and security until it goes. A potom môžete stráviť ten život tým, že minimalizujete bolesť, maximalizujete potešenie. Which is basically the diktat of Western economy. Čo je v podstate taký diktát tej západnej ekonomiky. Everybody who think differently is stupid. Každý, kto má iný názor, tak je vlastne blbec. The purpose of life is to minimize pain, maximize pleasure and security until something happens, we don't know what. Podľa tej západnej ekonomiky je účelom života minimalizovať bolesť, maximalizovať potešenie a také bezpečie, až kým, neviem, niečo sa stane. So it is answered for us. Takže máme ako keby podsúva sa nám tu takáto odpoveď. Crazy as it is decided for us. Sice je to šialené, ale je to akoby už za nás rozhodnuté. Our whole education system and the whole structure of the economy is based on this assumption. We are here to maximize pleasure, minimize pain, be as secure as we can, and what happens afterwards, it's not our business. Aj náš vzdelávací systém, aj tá ekonomika je proste na tomto založená. O tom už rozprával, minimalizovať bolesť, maximalizovať potešenie. Thank God for old people. Ale vďaka Bohu za starých ľudí. And thank God for being old. A vďaka Bohu, že môžeme byť aj starí. Because when you become older, like I am, you cannot avoid it for much longer. Pretože ak zostarnete, tak ako napríklad ja, tak už sa neviete vyhnúť tejto záležitosti. So actually old people remind us about the possibility that there must be a good reason to come here. Because what else is there if there is no good reason to be here? Čiže podľa mňa starí ľudia nám pripomínajú, a vďaka Bohu za nich, že nám pripomínajú, že musí byť nejaký dôvod, prečo sme tu. Well, I've spent the last 30 years in a clinical situation. Ja som posledných 30 rokov pracoval na klinikách. 2/3 of the time in medical clinics, meeting many people who are going to die and they knew they're going to die. Z toho 20 rokov na medicínskych klinikách, kde boli ľudia, ktorí vedeli, že idú zomrieť. And I could not forget that we are all going to die, but they remember it. Ja som, nedalo sa zabudnúť, nevšimnúť si, že všetci jedného dňa zomrieme, ale že títo ľudia si to nevedia nepamätať, že na to musia myslieť, keďže boli pred smrťou.
And working clinically with people who are going to die, you cannot avoid this question. A tá klinická práca s takýmito ľuďmi znamenala, že sa nedá vyhnúť tejto otázke. I spent 20 years doing this and it keeps happening now too. 20 rokov som tam strávil a ešte stále sa to deje. Reminding me about the fundamental situation, or at least the choice about the fundamental situation that we choose to be here. Is there a purpose in this choice? A to mi stále pripomínalo a pripomína tú zásadnú otázku, že je naozaj voľba v tom, že sme tu, je nejaký zmysel toho nášho bytia na Zemi? So I don't pretend that I didn't answer this question. I did for myself, and I can only give you what it gives me and how I live and how I work with people. And all of them are candidates for death as far as I'm concerned, including me. Takže nebudem predstierať, že som si neodpovedal na túto otázku. Ja som si na ňu odpovedal, našla som si moju odpoveď. A takto vlastne, to je moja voľba. Takto pracujem s ľuďmi, takto sa vzťahujem k ľuďom a všetci, s ktorými pracujem alebo s ktorými som vo vzťahoch, zároveň aj ja, raz zomrieme. Before it becomes too abstract and philosophical, let me just define it as a question about depression. Because what is depression? Losing the will to live. Tak predtým, než sa stanem príliš filozofickým alebo abstraktným, tak chcem to tak zašpecifikovať. Môžeme sa na to pozrieť ako aj na otázku depresie. Lebo čo je to vlastne depresia? Je to vlastne chýbajúca chuť žiť alebo chýbajúca vôľa žiť. Most people can avoid the question of death as long as they can. Eventually they cannot. But how many people can avoid the question of depression? Väčšina ľudí sa môže vyhýbať otázke smrti dlho, kým už sa to nedá. Ale koľko ľudí sa môže vyhnúť otázke depresie? Well, if you haven't been depressed from time to time, and if you're not working with people who are depressed from time to time, then you're probably on some kind of anesthetic. Ak ste z času na čas neboli v depresii, alebo nie ste z času na čas v depresii, tak myslím si, že musíte byť na nejakej anestéze, niečo, čo vám umrtvuje tie pocity. Well, depression is a loss of the will to live. Teda depresia je strata vôle do života. And chronic depression is a chronic loss of the will to live. A chronická depresia je taká chronická strata vôle do života. So, here's my teza. Takže chcem vám dať tézu. To be born is a choice. Narodiť sa je voľba. It's an act of creation to be born. Je to taký akt stvorenia, narodiť sa. It's a part of a greater will of creation. Je to súčasť takej ešte väčšej vôle toho stvorenia. I come from a culture in which there is a deep assumption that the world was created. It didn't just happen as a coincidence. Ja prichádzam z kultúry, kde také základný predpoklad je, že ten svet sa tu nezjavil len ako nejaká náhoda, že svet bol stvorený. That's a choice. Takže to je tá voľba. The world was created. Svet bol stvorený Consciously. vedomé. And individual life is a part of that will for creation. A tá individuálna ľudská vôľa je súčasť tejto veľkej vôle stvorenia. So when we forget it, it's a cloud. Keď na to zabudneme, je to ako oblak. It's not the fundamental situation. Teda nie je to tá základná situácia As the človeka. cynics would have it. Možno cynici to tak vnímajú, že to je základ. The fundamental situation is life is meaningful. Tá základná situácia je, že život má zmysel. And purposeful. Že má svoj účel. And intelligent. Že život je inteligentný. And it goes somewhere Niekam smeruje. beyond the bank accounts. Že smeruje ešte ďalej, než len na bankové účty. And death is a part of the cycle. A smrť je súčasť toho cyklu. That's a choice to live like that.
Je to voľba takto žiť I recommend it. a ja to odporúčam. Try it. Skúste to. I like what it does to me. Mne sa páči, čo to robí pre mňa. I don't try to prove it philosophically. Ale nechcem sa snažiť teraz dokázať vám to filozoficky. One of my heroes is the founder of European idealism, the philosopher Gottlieb Fichte, who solved the question of immortality like that. Jeden z mojich hrdinov je Gottlieb Fichte, ktorý je zakladateľ európskeho idealizmu, ktorý túto otázku nejako vyriešil, poviem vám ako. If you want to prove to yourself that you are an immortal being, ak si chcete dokázať, že ste nesmrteľná bytosť, don't search for it philosophically. nehľadajte to vo filozofii. Live like that. Žite tak. Live like an immortal being and you will know. Žite ako bytosť, ktorá neumiera. I can continue. If you want to prove to yourself that love exists, No, alebo môžeme pokračovať. Ak chcete dokázať sami pre seba, že láska existuje, don't philosophize about it. nefilozofujte o tom, Love and you will know it's real. a milujte a budete vedieť, že to je skutočné, že láska je skutočná. I think it's practical Podľa mňa je to praktické. and it works. Podľa mňa to funguje. So I choose to live like I'm a spiritual being. Takže ja si vyberám, že žijem ako duchovná bytosť. Spiritual beings don't start at birth and don't finish at death. A duchovné bytosti nemajú počiatok pri narodení a nemajú koniec pri smrti. To be born into the body is an act of will. It's a choice. A narodiť sa do tela je vlastne voľba, je to akt vôle. And it has a serious purpose. A má to naozaj vážny účel. It means we are not tourists here. Znamená to, že nie sme tu turisti, We didn't just come for the selfies. že sme neprišli len na selfiečka, There is a serious purpose being here. že má to naozaj vážny zmysel, prečo sme tu. But I'm not going to tell you what it is. Ale ja vám nepoviem, aký je ten zmysel. You're going to find for yourself. Ja by som chcela, aby ste si to sami našli. I don't believe in one person telling another the purpose of the life. This time is over. Neverím v to, že ešte sa dá, aby jeden človek povedal druhému, aký má mať zmysel života. Tieto časy už skončili. Just to encourage. Ale môžeme sa jeden druhého povzbudiť. Because courage is contagious. Lebo to odvaha je nákazlivá. Courage encourages. Odvaha tak povzbudzuje. But how do you produce courage? Ako sa dá ale vlastne dostať k odvahe? Only way to produce courage is facing fear. Jediný spôsob, ako prísť k odvahe, je čeliť strachu. And the greatest fear for human beings is to die. A najväčší strach pre človeka je zomrieť. But if you face it, you don't die. Ak tomu čelíte, tak neumriete. That's what Socrates did. Aspoň to urobil Sokrates. Skola Empathy is a Socratean school. Škola empatie je Sokratovská škola. We produce philosophers. My tu produkujeme filozofov. Being counselors is just helping us to be philosophers. To, že sme aj counselori, nám len pomáha, aby sme mohli byť filozofi. Well, if creation is purposeful and if human life is a choice, well, that has quite a lot of implications. Ak ľudský život má voľbu a ak to stvorenie má zmysel, tak potom to má dosť veľa takých následkov. Human life become one big act of will. Potom je ľudský život jedným veľkým činom vôle. If you want, you can find lots of evidence of it. Ak chcete, môžete si nájsť na to veľa dôkazov. Conception is an act of will or not? Počatie je to akt vôle alebo nie je? What do you say? Čo poviete? Well, at least one of the two has to have some act of will. Aspoň jeden z tých dvoch musí urobiť nejaký akt vôle. And the act of will involves the whole body. A to zahrňa celé telo. It doesn't happen coincidental, according to my experience.
Podľa mňa, alebo podľa mojich skúseností sa to nedieje náhodou. Choices are involved. Sú tam voľby. And the body has to be willing, not just the mind. Aj to telo musí chcieť, nielen tá myseľ. Doesn't happen otherwise. Ináč sa to neudeje. If you have a question mark about conception, it'll be a question mark, not conception. Ak niekto pochybuje ohľadne toho splodenia, tak nepríde k splodeniu. No. Conception happens as an act of will, very sharp and purposeful, not a question mark. Takže splodenie sa udeje ako akt vôle. A taký ako jasný, ostrý akt vôle, nie ako nejaký otáznik. Just to remind you, in case you forgot. Iba vám pripomeniem, ak ste zabudli. And gestation, you don't do it, but it's happening. It's an incredible act of will for baby to grow in the body of the mother. A to tehotenstvo, to babetko, keď rastie v bruchu ženy, tak to je neuveriteľná sila vôle. And birth is a mighty, cosmic act of will. Have you been there? When a child is being born? A ten pôrod, to je už akoby veľmi mocný akt tej vôle stvorenia. Boli ste tam? Who is doing the contraction? Kto robí tie kontrakcie? Who is doing the contraction? Kto ich robí? You think the baby is doing the contraction? Mysleli ste si, že babetko? I think yes, but not this little body. Dobre, súhlasím, že je to babetko, ale myslím, že... Huge will is doing contraction. And I want to translate. Takže veľká vôľa robí tieto kontrakcie, že nie je to malé teličko. So, time to ask the question. How many people does it take to produce a child? Takže je na čase sa vás spýtať, koľko ľudí je potrebných na to, aby vzniklo bábätko. How many? You said 2? 3? Tak, máme odpoveď 3. Most people say 2. Väčšina ľudí povie, že 2. And if the baby doesn't exist. Ako by to bábätko neexistovalo. But don't you think it's the baby's business if it's being born or not? Ale nezdá sa vám, že aj od toho dieťatka záleží, či sa narodí, či nenarodí? No. Mother, father and a child. It takes 3. Takže podľa mňa na to treba 3. Mamu, otca a dieťa. The Holy Trinity. Tú svätú trojicu. Because if the baby doesn't want, there is no birth. There is no conception even. Ak dieťatko nechce, tak nepríde k splodeniu. I met some couples who worked for years to conceive a child. Didn't want to come, didn't come. No medical explanation. Poznám páry, ktoré roky pracovali na dieťatku, ale dieťatko nechcelo prísť, tak neprišlo, hoci nebol tam medicínsky dôvod. Because it's a choice. Lebo je to voľba. Well, if that's a fundamental situation, then we lose it regularly. Takže ak by sme zobrali, že to je teda tá základná situácia, že toto je ten základ, tak potom môžeme uvidieť, že pravidelne o túto vôľu prichádzame, strácame ju. Fault in the design. Ako by to bola chyba v dizajne. The one who made this mighty choice to be born and to be conceived, to be born, to be alive, suddenly lose it. Why am I here? What am I doing here? Why am I here? It's not my choice. Že, každý, ak pripustíme, že urobíme tú voľbu byť splodený, potom sa narodiť, potom žiť, tak akoby sme v nejakom bode prišli o túto vôľu žiť. Čiže čo tu robím vlastne? Prečo som tu? The will to live can collapse. Čiže vôľa žiť môže skolabovať. And when you come to help somebody in this position, you have to decide. Ak ste v tej pozícii, že je pri vás tento človek a že máte mu pomôcť, tak sa musíte rozhodnúť. What is a fundamental situation? Aká je tá základná situácia? Is a fundamental situation nothingness with some sparks of meaning in the middle of it? Čiže je tá základná situácia vlastne ničota, iba nejaké také iskričky zmyslu. Is this the situation? Je toto ten základ? And people who lost the will to life just lost the illusion? A tí, ktorí prišli o tú vôľu žiť, len vlastne prišli o tú ilúziu, v ktorej dovtedy žili? Well, then you cannot help them because they're in reality.
potom im neviete pomôcť, lebo vlastne oni žijú v tej realite. And it's very difficult for parents or friends or partners with somebody who lost the will to live to lift them up when they themselves don't believe that being here is a choice. A je to potom ťažké pomôcť druhému človeku, či už sme rodič, alebo partner takého človeka, alebo sme učiteľka. Ak niekto príde o tú vôľu žiť a my sme si neodpovedali na tú otázku, že vlastne kde je tá naša vôľa žiť. It's a double crisis. Potom je tam dvojitá kríza. So we are preparing counsellors, friends of humanity. V škole empatie pripravujeme, vzdelávame kanslerov. My to nazývame, že to je priateľ ľudstva. You have to make a choice. Tam sa musíte urobiť voľbu. Because if life, the choice to live, and the meaning of life is the fundamental situation, then the depression and the loss of the will to live is a cloud. Lebo ak teda si zvolíte to, že život má zmysel, že tu nie sme náhodou, že tá vôľa žiť je tu ako základ, potom to, čo sa deje v depresii, je vlastne len nejaký oblak na tejto oblohe. Well, if you don't see the sun, you can decide that there is no sun, or you can decide that there is a cloud. Ak nevidíte slnko, môžete sa rozhodnúť, že slnko neexistuje. Alebo si môžete uvedomiť, že je tam oblak, preto nevidíte to slnko. Not everybody in England is depressed. Nie každý v Anglicku má depresiu. Most of them, but not all of them. Väčšina áno, ale nie všetci. Because they don't see the sun a lot of the time. Veľa času nevidia slnko. And when they see it, it's an exception. A ak ho vidia, je to taká výnimka. So they think bad weather is normal. Tak si hovoria, toto počasie otrasné je normálne. They talk about it all the time. Neustále o tom rozprávajú. It doesn't change anything. Ale nič sa nemení. So they feel a bit impotent. Tak sa cítia taký slabý. I lived and worked in England for 10 years. V Anglicku som žil a pracoval 10 rokov. You remember the sunny days because there's not a lot of them. Človek si tam tak pamätá tie slnečné dni, lebo nie je ich tam veľa. Everybody's taking photos because they will not last. Každý si vtedy robí fotky, lebo vie, že to nebude dlho trvať. But I was flying a lot. Ale ja som vtedy ešte lietal veľa. To Australia, South Africa, Europe. Na rôzne miesta, do Austrálie, do Južnej Afriky, do Európy. And in the most cloudy, rainy, bad weather day, the aeroplane goes sunshine above the cloud every single time in midwinter. Tak to lietadlo vzlietlo a potom už tam bolo slniečko každý krát, keď sme vzlietli. Went to the Alps in Switzerland a month ago. Pred mesiacom som bol v Alpách, v Švajčiarsku. Forgot the name of the mountain. Už som zabudla, jak sa tá hora volala. Took a train up the mountain. Šli sme nejakým vláčikom hore. And at some point you're in the clouds. Ste tam ako v nejakom momente uprostred tých oblakov. And you know you're in the clouds. Viete o tom. And suddenly it's sunshine. A zrazu je tam slnko. You're above the clouds. Ste nad oblakmi. Beautiful landscape. Krásna krajinka. It's like the moon up there. Je to tam ako na mesiaci? Like the moon? Yeah, it's a moonscape, you know. You see tops of mountains popping up, but you are really in the sunshine above the clouds. Že ste nad tými oblakmi, vidíte tie vrcholky tých hôr. And then you go back down and then it's just winter weather, you know. A potom zídete dole a ste zasa v zime bez slnka. The challenge is to remember the sunshine when you're in the clouds. Tá výzva je pamätať si, spomenúť si na to slnko, keď ste uprostred oblakov. It's a decision. Ale je to voľba. Because the clouds in depression are internal, not external. Tie oblaky v depresii sú vnútorné, nie sú vonkajšie. No sunshine can help it. Žiadne slnko tomu nepomôže. Otherwise nobody will be depressed in the Middle East. Ináč by nikto nemal depresiu na Strednom východe. You won't believe how many people are depressed in the Middle East. Neverili by ste, koľko ľudí má depresiu na Strednom východe. I come from there. Ja som odtiaľ I follow the news.
A ešte aj čítam správy. Everyone are depressed in my country. V mojej krajine je teraz každý v depresii. Not because of sunshine. Ale nie je to kvôli slnku. So, you have to make this decision. Takže toto rozhodnutie potrebujete urobiť. And then, in light of the possibility that we chose to be here, A potom v svetle tej možnosti, že sme si vybrali tu byť, in light of the possibility that there is a fundamental will to leave or else you wouldn't be here, you wouldn't bother. že ak sa na to budeme dívať tak, že je to naša voľba byť tu, It's crisis to be born. lebo prečo by sme sa ináč rodili, však to je kríza sa narodiť. It's crisis to die. Je to kríza aj zomrieť. There's a few of them in between too. Medzi tým je pár kríz ďalších, And you die from it. potom na to umriete, Are we stupid čo sme hlúpi, to come down here? prísť sem na zem. So, on the basis of this assumption that we chose it, the choice to live is fundamental. It's not something we have to create. It's something we have to rediscover. Čiže tá vôľa žiť, tá voľba pre život je ten základ. A nie je to niečo, čo musíme vytvoriť, je to niečo, čo potrebujeme len obnoviť, akoby znovu nájsť. So depression doesn't frighten me. Takže mňa depresia nevyľaká. Not even my own depression. Dokonca ani moja vlastná I depresia. experience it regularly. Pravidelne ju zažívam, I can counsel myself on this ale dokážem sám sebe pomôcť, because I don't forget the fundamental situation. lebo tú základnú situáciu si viem pripomenúť. Then I can help people to remember. A potom môžem pomôcť aj druhým ľuďom, aby si na to spomenuli. Remembering the will of life is not a new concept and a new philosophy. It's remembering. Takže to spomenúť, teda to získanie vôle do života, to nie je, že musíte niečo nové objaviť, vy proste si potrebujete len spomenúť to, čo už tam bolo. Now, sometimes English fascinates me because it's not my first language, so I'm still discovering English. Mňa niekedy v angličtina fascinuje, lebo to nie je môj materinský jazyk, takže ju stále objavujem. And some things cannot be translated. Niektoré veci sa nedajú preložiť. So what does it mean to remember in English? Čo to znamená to slovo v angličtine spomenúť si, remember? Remember. To je ako predpona, ktorá znamená opäť, a potom je tam slovo, ktoré sa dá preložiť napríklad ako člen. So what is member? Čo je to ten člen? Well, member is an organ of the body. That's a member. Je? Yeah, that's a member. Dobre. Tak člen je časť tela. Ja to neviem povedať to správne slovo, ale je to proste časť tela. Čiže je tam tá predpona opäť a súčasť, hej? When in England, when you want to be polite and speak about a special organ in the human man body, you don't name it, you just say your member. Everybody knows what you mean. It's a part of you. Takže v angličtine, keď chcete byť slušný, neuraziť nikoho a chcete hovoriť o konkrétnej časti mužského tela, tak poviete vaša súčasť. Hej? Your member. A všetci budú vedieť, čo to je. Your organ. Váš orgán. They're very polite in England. They don't say which organ. Everybody knows. Sú tam slušní, nepovedia, ktorý to je orgán, ale všetci vedia, ktorý orgán myslia. But member also means a part of a community. Ale tá súčasť je vlastne aj člen nejakej komunity. Member of a family. Súčasť rodiny. Member of a community. Časť komunity. In Russian, tavarish. Takže po rusky je to tavarišť. Member of the Communist Party, tavarish. How do you say it in Slovak? Člen komunistickej strany. Povedzte mi, ako Súdruh. Súdruh, ďakujem. You don't say President Khrushchev. You say tavarish Khrushchev. Tavarish Nikita. Súdruh, neviem aký. Khrushchev. So member is a part of a whole. Takže časť je časťou celku. So remember is reconnect to the whole. Takže pre Jehudu to slovo spomenúť si
je akoby spojiť sa s celkom. So I say we don't make up the will to live, we remember it because we forgot. Takže ja hovorím, nepotrebujeme vytvoriť chuť žiť alebo vôľu žiť. Potrebujeme si len na ňu spomenúť. Look at children. Pozrite sa na deti. If you don't crush them, traumatize them, abuse them or destroy them, look at children. Ak deti nejako neničíme, nedeprimujeme, nezneužívame, tak sa na nich pozrime, aké sú. At least until the age of 9. Tak do veku 9. Then it becomes complicated. Very complicated. Potom sa to už komplikuje. Age 9, very complicated. 9. rok je veľmi komplikovaný. Age 15, even more complicated. A 15 rokov, 15-ročné, už teda tí tínedžeri to majú ešte komplikovanejšie. Age 19, a complete crisis. A v 19 je úplná kríza. But in the first 8 years of one's life, you don't see people searching the meaning of life. Ale v prvých 8 rokoch života nevidíte tie deti, že by hľadali zmysel života. You don't see children losing the will to live. Alebo že by prišli o chuť žiť. Because they don't need to remember it. They did not forget. Oni si nepotrebujú tú vôľu žiť pripomínať. Oni to na ňu ešte nezabudli. When you don't forget something, you don't need to remember it. Keď ste na niečo nezabudli, nemusíte si to pripomínať. No, most people don't write the name on some card to remember the names. They don't forget it. They don't need to write it. Tie meno si nemusíme zapísať niekde, aby sme nezabudli, proste sa ho pamätáme. So, to help people to renew the will to live is a process of remembering. Takže pomôcť ľuďom, aby si obnovili svoju vôľu žiť, je proces toho spomínania. And the skill is how to remind them. A zručnosť je, že ako im to pripomenúť. If they don't have it, you cannot give it to them. Ak to nemajú, neviete im to dať. You cannot inject the will to live into people. Nedá sa to vstreknúť ako injekciou, táto vôľa žiť. You cannot buy it in Lidl. Nedá sa to ani v Lidli It's not kúpiť. available in any pharmacy. Nedá sa to kúpiť v žiadnej lekárni. They don't have a tablet for the will to live. Nemajú takú tabletku. All they have is tablets to forget about everything. Tabletky majú na zabudanie, To anesthetize people. aby sa ľudia mohli asi doprieť nejaké umrtvenie. Anesthesis. Anestézia. Anatos. Anatos. Anatos is the god of death. Anatos je vlastne boh smrti. Feeling nothing is death. A keď nič necítite, to je ako smrť. No, you have to remind people. Takže musíme ľuďom pripomenúť. So, you can look at the history of how people survived in spite of losing the will to live. A môžeme sa aj na históriu pozrieť, že ako ľudia prežili napriek tomu, že stratili chuť žiť. It's on record. I máme to v záznamoch. Interesting study. Je to zaujímavé štúdium. I can tell you about the prophet Jonah, who lost the will to live because he was in the desert and God destroyed his shade that he put on south of him because he lost a shade. He was in the shade of a tree and then God destroyed the tree and he wanted to die. Bol nejaký prorok v púšti a mal nejaký prístrešok a Boh mu ho zničil, tak stratil chuť žiť. Because he was angry with God. He wanted God to punish the sinful city of Gomorrah. Oh, no, not Gomorrah. It was in Iraq. It's a city in Iraq that he wanted to destroy because it was sinful. And God wanted to have mercy on them. And he said, you are depressed because of a tree that was killed and you want me to kill the whole city? On sa hneval na Boha. Nebo, the city was Nebo. Yeah. A Boh hovorí, ty sa na mňa hneváš za to, že ja som ti zničil ten nejaký prístrešok, ten tieň, čo si vytvoril. A malo to ešte nejaké spojenie s nejakým mestom, to sa možno dozvieme ešte, čo to bolo. Prophet Jeremiah was pretty depressed. He could see the Israelites destroying their own life and he could see the whole thing being destroyed and they wouldn't listen to him and he was depressed about it.
A ďalší prorok bol v depresii, lebo chceli zničiť nejaké izraelské mesto. He didn't find a cure. Nenašiel liek. He was right, it was destroyed. Mal pravdu, naozaj ho zničili. They didn't listen to him. Nepočúvali ho. He was depressed. Mal depresiu. King David was depressed Aj kráľ Dávid bol v depresii. because he lost his God. Stratil Boha. He forgot his God. Zabudol na svojho Boha. He did something terrible and God did not smile on him anymore. Urobil niečo hrozné a Boh už sa na ňo neusmieval. The first modern man, King David, lost God. Prvý moderný človek, kráľ Dávid, He was so desperate. He only survived by writing poetry about it. bol veľmi zúfalý a jediný spôsob, ako to prežil, bolo, že písal o tom poéziu. It's the first case of bibliotherapy. It worked. Prvý prípad biblioterapie, ktorá fungovala. It's called the Book of Psalms of David. He wrote about his depression and it helped him. Tie žalmy, ktoré napísal, mu pomohli. And there's many such examples. A veľa takýchto príkladov by som vám mohol dať. A famous man is Goethe. Goethe wanted to die at some point. Veľmi známy je Goethe, tiež chcel niekedy zomrieť. He was a very passionate man. Bol taký vášnivý muž He fell in love with a married woman a zaľúbil sa do vydatej ženy. and she had no intention to divorce. Nechcela sa rozviesť. We're talking 19th century. Bolo to 19. It storočie. wasn't normal to divorce. Nebolo to normálne, nebolo to bežné rozviesť sa. She liked him, but she wouldn't divorce. Sice sa, ako on jej páčil, ale nechcela sa rozviesť. All his life was invested in this falling in love with this woman. Celý ten jeho život zainvestoval do toho zaľúbenia. He didn't want to live without her. Nechcel bez nej žiť. So he recorded his experiences in a book called The Suffering of Young Werther. You can find it. Tak zapísal si to svoje utrpenie v knihe Utrpenie mladého Werthera. And young Werther jumped over the bridge and killed himself. A mladý Werther vlastne sa zabil, skočil z mosta. It was so inspiring. Bolo to také inšpirujúce. Hundreds of young people were inspired. Stovky mladých ľudí boli inšpirovaní, They were in desperate love boli zúfalo zamilovaní and they jumped over the bridge and killed themselves. a skočili z mosta a sa zabili. It was fashionable Bolo to vtedy moderné, because of this book. kvôli tej knihe. So somebody interviewed Goethe and said, don't you feel guilty? All these young, beautiful men killing themselves because of your book? A niekto sa ho spýtal, že necítiš sa previnilo, keď mladí muži sa kvôli tvojej knihe zabíjajú? He said, I'm not guilty at all. It's not my choice. I know what they felt. I felt it. Povedal, nie som vinný, veď ja som neurobil tú voľbu, ja viem, čo cítili, ja som to tiež cítil. I wanted to die. A ja som chcel zomrieť. I lost the will to live. Stratil som tú vôľu žiť. So I wrote a book about it. Tak som o tom napísal knihu. That was my choice. To bola moja voľba. They could also write a book about it. Aj oni mohli napísať knihu, But they chose to kill themselves. ale si vybrali, že sa zabijú. I respect the choice. Ja rešpektujem ich voľbu. What is he saying? Čo hovorí? He faced his despair completely. On vlastne čelil tomu svojmu zúfalstvu. Total confrontation with the loss of the will to live. Úplne bol konfrontovaný so svojou stratou chuti do života. And he expressed it. A vyjadril to. And then he didn't need to die. Potom už nepotreboval umrieť. Published a book, it was bestseller. Publikoval tú knihu a bol to bestseller. Made a lot of money from it. Veľa zarobil. This is therapy. A to je terapia. Total confrontation with the loss of the will to live. To je to, čo tým myslím, je totálna konfrontácia s tou stratou chuti do života. It helps to have a friend. Ale v takých časoch pomáha, ak máte priateľa. I don't know if Goethe had friends Neviem, či Goethe mal on that priateľa level, na tejto úrovni, but he had the musa. ale mal múzu, He was a poet, bol poet, so he expressed it. tak to vyjadril. That was his therapy. To bola jeho terapia. Psychophonetics is like that. A psychofonetika je takáto tiež. We recommend total confrontation with despair.
My odporúčame úplnú konfrontáciu so zúfalstvom. Total confrontation with loss and grief and depression and losing the will to live. Tú totálnu konfrontáciu s tou stratou vôle do života, s tým zármutkom, ktorý človek zažíva. Expression of it. A odporúčame vyjadriť to. Fearlessly facing the fear of death. Bez strachu čeliť strachu zo smrti. And remembering. Spomenúť si. I chose to be here. Vybral som si byť tu. Because losing the fear, the will to live, is a part of you. Lebo ak ste stratili vôľu žiť, je to vaša časť. So, who is bigger, the part or the whole? Tak kto je väčší? Tá vaša časť, alebo vy ako celok? Mathematically. Matematicky? Well, you cannot deny that the whole is bigger than the parts. Nedá sa poprieť, že celok je väčší než jeho časti. So, losing the fear of life is a part of you. Takže Losing the will to live is a part of you. stratiť vôľu do života je tiež len vaša časť. And it comes as darkness. It comes as fear. There's nothing there. Prichádza to ako taká temnota, ako taký strach, ako by tam nič nebolo. And you can become a part of that darkness Vy sa môžete stať súčasťou tej temnoty, and lose the will to live. stratiť tú vôľu do života. And you can become a part of this darkness. Naozaj sa môžete stať súčasťou tej temnoty. Or you can confront it Alebo ju môžete konfrontovať with your great spirit which you forgot about. s tým vašim veľkým duchom, na ktorého ste zabudli. And prove to yourself that it is a part of you. A môžete dokázať sami sebe, že ono je to vlastne len vaša časť. This is not a painkiller. Toto nie je taký oblbovák na tišenie bolesti. This is not anesthetics. To nie je anestéza. It's not diversion. Nie je to odklonenie sa. It's not avoidance. Nie je to vyhýbanie sa. It is total confrontation. Je to totálna konfrontácia. And that's what it takes. A to na to treba. To remember that this depression is a part of you. Treba si spomenúť, že tá depresia je len vaša súčasť And not you a part of it. a že nie vy ste súčasť tej depresie. And that includes the fear of death. A to zahrňa aj strach zo smrti. Fear of death is a part of me. I'm not a part of the fear of death. Strach zo smrti je moja časť. Nie, že by som ja bol časťou strachu zo smrti. I'm bigger than that. Ja som väčší než ten strach. Every human being is bigger than that. Každý človek je väčší než ten strach. Just forgot. Len sme zabudli. We need to remember. Potrebujeme si na to spomenúť. Remember the great wheel of creation from where we come. Potrebujeme si spomenúť na tú veľkú vôľu stvorenia, z ktorého prichádzame. Remember the great wheel that got us to be conceived because we did it, not the parents. Potrebujeme si spomenúť na tú veľkú vôľu, ktorú trebalo na to, aby sme boli splodení, lebo my sme to urobili, nie naši rodičia. They had sex. They didn't do incarnation. Oni mali sex, ale oni neurobili tú inkarnáciu. We incarnated through their sex. My sme sa inkarnovali skrze ich sex. Yeah, we wanted them to have sex. Áno, chceli sme, aby mali ten sex. We actually created it a little bit. My sme tu pomohli, aby to sa tam udialo. The children created sexual attraction. Lebo deti vytvárajú tú sexuálnu príťažlivosť. Because we had to enter. Lebo musia nejako vstúpiť. Remember, you wanted to enter. Tak si spomente na to, že ste chceli prísť sem. That's the end of being sorry for yourself. To bude koniec tej sebaľútosti. You came, Ty si prišiel. but you forgot. On si zabudol. So we take a risk. Takže my zariskujeme. Complete confrontation with a cloud until you remember there's a sun on the other side. Je to tá totálna konfrontácia s tým oblakom, až kým si nespomeniete, že je tam aj slnko na tej druhej strane. We are talking about the soul now. Ale teraz sa bavíme o duši. There is a sun on the other side of the cloud. Inside the soul, we don't have to inject it into them from outside. Tam je to slnko na druhej strane toho oblaku. Nepotrebujeme ho streknúť zvonku.
So we have different processes that enable people to do this confrontation with support and to remember there's a serious reason why I'm here. Takže máme v psychofonetike rôzne procesy, ktoré umožňujú človeku, aby konfrontoval tento mrak a aby si spomenul vlastne, prečo tu je, aby si spomenul na tú svoju vôľu žiť. But you have to find it in yourself. Ale najprv, keď chcete druhému človeku pomôcť, musíte to nájsť v sebe. And just before I leave the topic opening for discussion, let's look at the topic of suicide for a moment. A ešte posledná vec, predtým ako skončím môj teoretický úvod, chcem si ešte ako keby sa zastaviť na jednej téme, a to je sebevražda. For everyone who commits suicide, there's thousands and thousands who think about it. Na každého jedného, kto spácha sebevraždu, sú tisícky a tisícky ľudí, ktorí o tom premýšľajú. The highest percentage is in early 20s and early 40s. To najvyššie percento je na začiatku okolo 20-ky a potom okolo 40-ky. In the most affluent, rich countries in the world. A deje sa to aj v tých bohatých krajinách sveta. Finland, New Zealand, rich countries. Fínsko, Nový Zéland. It's not because of security or poverty or suffering. Nie je to, že by tam trpeli chudobou alebo niečím. The more secure the country is, the more the percentage of people committing suicide. Práve že čím je vyššie to bohatstvo krajiny, tak tým je vyššie percento sebevrážd. So what do we do then? Čiže čo s tým? Well, first, you can control it. Poprvé, neviete mať nad tým kontrolu. Somebody want to kill themselves, they'll find a way. Ak sa niekto chce zabiť, naozaj nájde spôsob. But before, there's a suicide topic. And the suicide topic is, I don't want to be here. Ale predtým, než to niekto spácha, je tam taká téma, to je sebevraždy, ktorú rieši. A tá téma nám hovorí, že ja tu nechcem byť. What does it mean? I don't want to be here is a notice of suicide. Je to ako keby taká známka, ktorá vedie k sebevražde, že ja tu nechcem byť. So we're all afraid of it. Tak tohto sa všetci bojíme. We send them to psychiatrists. Posielame ľudí k psychiatrom. What do you think psychiatrists can do? Čo myslíte, že čo s tým psychiatr spraví? Not all those who commit suicide are chronically depressed. Nie všetci, ktorí spáchajú sebevraždu, trpia chronickou depresiou. Don't expect too much from psychiatry. Neočakávajte veľa od psychiatrov. I don't want to be here. Ale tá veta, nechcem tu byť, What is she saying? čo to hovorí? If you overcome your fear, you can look at it. Ak prekonáte svoj strach, môžete sa na to pozrieť. There is a secret in every such statement. I don't want to be here. Je tam také tajomstvo v takejto vete. I don't want to be here. Ja nechcem byť tu. We have to know something about the I. Tak potom niečo vieme o tom ja. We have to know something about here. Určite viete aj niečo o tom tu. You have to know something about where do you want to be. Potom určite niečo viete aj kde chcete byť. You don't know how to get there. Neviete ešte, jak sa tam dostať. You don't know how to change the circumstances of your life outside or inside. Neviete, ako zmeniť tie okolnosti vášho života, či už navonok alebo vo vnútri. But you know something Ale niečo viete. about where you want to be. Viete, kde chcete byť. You know something about wanting. Viete niečo o tom chcení. You know something about being. Viete niečo o tom byti. You know something about I. Viete niečo o ja. If you know how to use it, Ak to viete využiť, you can use it at a powerful starting point for remembering who you are and where do you want to be and what you want altogether. dá sa to využiť na to silné spomenutie si, že kým ste, kam chcete kráčať alebo kam chcete ísť celkovo. It's a call for help. Táto veta je vlastne volanie o pomoc. Anybody wants to help? Chce niekto túto pomoc? Each one of our teenage children can go through it.
tomorrow. Každé naše dieťa v tínedžerskom veku je možné, že tým si zajtra bude prechádzať. What do? Čo vtedy? You have to go back to your choice to be here. You have to go back to your choice to be in life. Potrebujete sa vrátiť k vašej voľbe, byť tu a že ste si vybrali tento život. You have to remember why you want to be here. Do you want to be here? Musíte si spomenúť, že či vlastne vy tu fakt chcete byť. You want to be here? Chcete tu byť? If you don't, you cannot help your child. Ak nechcete, nepomôžete svojmu dieťaťu. Why do you want to be here? Prečo tu vlastne chcete byť? Can you answer that? Viete to odpovedať? If you can help them. Ak sa vám to podarí, tak im pomôžete. No guarantee. Ale nie sú na to garancie. But you can represent the choice to live. Ale môžete minimálne reprezentovať tú vôľu žiť. You cannot give it to them. Viete im to dať? You're not them. Nie ste oni? You don't face what they face. Nečelíte tomu, čo oni? Even if they have the same genetic structure, they don't face what you face. Oni teda vy a oni nečelíte tomu istému, hoci genetiku máte rovnakú. But back to the fundamental question. If it's true that they chose to be born, your choice to be here can remind them of the fundamental choice to live. Teda tá vaša voľba byť tu im môže pripomenúť, že aj oni si zvolili byť tu. I think I've said enough. Tak podľa mňa som povedal dosť. The rest is technical. Ostatné veci sú už také technické, že ako sa to dá spraviť. Most of the time I'm doing it, I'm only talking about it in my free time. Väčšinou to praktizujem a hovorím o tom len v svojom voľnom čase. In this course of counseling, only counselors teach. V tomto našom kurze counselingu len tí, ktorí robia counseling, môžu byť učiteľmi. Janka and me, we teach what we do. Teda Yehuda aj ja, Janka, učíme to, čo robíme. So we are coming from practice. Že prichádzame z praxe. So at your service, any questions? Takže sme vám k službám. Máte nejaké otázky? Alebo... This is, by the way, a part of Foundation Year Seminar 1.5. The focus is human will. That's why we are talking about that. A prečo len chcem povedať, že vlastne tento náš večerný seminár je súčasť základného ročníka Školy empatie 5. semináru, ktorý sa z veľkej časti týka ľudskej vôle. The will is the most unconscious component of the human soul. Vôľa je najmenej vedomá časť ľudskej duše. It's not really inside the soul, most of it is unconscious. V podstate nie je úplne v duši. Väčšina z tej vôle je nevedomej. We have to do something special to wake up to some of it, never to all of it. A potrebujeme robiť také špeciálne veci, aby sme sa aspoň z časti prebudili do našej vôle a nikdy sa nedá úplne do celej prebudiť. To wake up to the will is like to wake up to sleep. And I don't know anybody who is awake in sleep. Teda prebudiť sa k tej vôli je ako by ste sa prebudili v spánku a neviem, či niekto to dokáže, nepoznám takého. Something so unconscious like will, so mysterious like will and the blocks of will. Je to veľmi, teda táto vôľa ľudská je nevedomá a záhadná a tie bloky tej vôli sú záhadné a nevedomé. And so much depends on it. A zároveň tak veľa na tom záleží. Because we become what we do. Lebo my sa stávame tým, čo robíme. We become a combination of what we do and what we don't do. Teda stávame sa kombináciou toho, čo robíme a čo nerobíme. And the season is short. Náš život je krátky. And when it's time to go, you go, but you cannot change it. Keď je čas ísť, proste ideš, nedá sa už tam nič zmeniť. This is the only planet of choice. Tu je jediná planeta voľby. Human existence continue after death, but not the choice making.
Ľudská existencia pokračuje aj po smrti, ale tie voľby už tam neexistujú. You want to change something? Chcete niečo meniť? After death, Po smrti? join the queues. Tak sa pridajte do tých radov. And the queues are getting longer. Tie rady, myslí teraz asi na tých, čo sa chcú narodiť zas, sa predĺžujú. Good luck. Tak vám držím palce.